Že nikto nezačuje. Ti dám pokoj ľudí. A vodu, máte vodu, reku to nechceš? Chladný som. To je Lajca. Ty tvoj. A nie, ešte máte. No, nie, no, Naťo, nedonesal som si, ak mi to je jedno. Neviem, čo to Ale ty sa kryješ vtedy, keď nemáš. Keď dáme teba už to, ty mi to vrát. Dano skoro full healed. To ešte nikto nemá full healed, nenásobne. Luka, Kovi už mal. Keď sme hrali tak tréningovo, ale som najvyššie myslel. No to... Že mi to dal. Praviť.